vítam vás pri ďalšom vlogu, tuto s Paťom, Peťom a so mnou. Dneska... Už som sa bal, že ma zabudneš. Neboj sa. Dneska ideme do Maxu. Ja som neprehľadnutelný do piče. A uvidíme, že aké jedlo tam bude a za čo najlepšiu cenu. Ideme do americkej ambasády, lebo je to tam drahé a malo sa z toho nažerem. No, takže nachádzame sa v Maxe a ideme na jedlo. Uvidíme, aké jedlo tam budú mať a či sa to za tú cenu vyplatí. Je to toho veľa, bude to geniálne. Tento pizzu si uvedame, čo je tam jedno. Jedlo máme objednané, ideme si sadnúť a jesť. Už sme tu dvaja. Ešte čakáme na Peťa. Obsahaté nohy, ktoré tak zanechajú také presne. O áno, to tak má pán Samuel Scholl. Dobre. Peťo má dlhý. Píp! Neboj sa. Ja som ťa chcel ochrániť. Bože, moje židovstvo sa stráca. O nie, Ondro, vráť sa. A stráť sa, vrátka, to je dobré. Že, o nie, moje židovstvo sa stráca. O, Ondro, vráť sa. Ja sa napíšem. Tak, kámo, však tam nie sú hajzlo, to kam ide. Debil. Počkaj, ako to je? Najbližšie hajzle máš henta. Nie, tak ako sme prišli tam. Tak ako sme prišli sú hajzle. No poďme žrať. Počkaj, máš židovstvo stráca? O, Ondro, vráť sa. Pochutnáme túto pizzu. Idem si pochutnať tieto romské Za 3 €. 3 eurová pizza, taká tlstá, je tlstá. Boha. Genialita. To chuť jak valo. O, áno. Už ešte na tangáče. Čo donesem? Máme tangáče. Ja mám nápad. No. Nebude to toaleta, ale tovaleta. To je úžasné. Milujem Vavrovu. Určite. Keď si chcete vlastnú nájsť v Maxe, tak vám odporúčam túto pizzu. Čo ty, Paťo, ako ju hodnotíš? Úplne geniálna pizza, taká šťavnatá, fajne, taká tlstá, že máš vidieť, že je tlstá. A neviem, šťavnatá, tam je ten pretlak. Áno. Aha, už ide Peťo. Prichádzam v miery. To bolo profesionálne. Valencia. Ako ju hodnotíš? Dobre. Nie je to úplne, že najlepšia pizza. Je to taká americká, taká fuj kapitalisti, fuj. Ale je to takých 7,5 z 10. Čo robíš tú kôru? Teraz. Ako sa máte vy, pán Müller? Dobre? Ako ide život? Počkaj. Ešte realističnejšie ho spravíme. Ako ide to? Müller sa bráni. To je Valer. Ako ide život? Ideme s Valom do Valienku. Deti je rodina, dobre sa máte? Valo? Bože, tak milujem autizmus. Ako hodnotíš tento obed? Tento obed bol 9. Obed? Bol 9,5 z 10. To je all-round. Jediné, čo mi chýbalo, bola nejaká vodička k tomu, neviem, či nejaká kola. A keby sú dve tie pizze, ale úplne geniálne. Trochu sme pojebali kupu, pretože kupovanie týchto pizz, mal to kúpiť jeden, pretože keď si kúpiš 2 alebo 3 naraz, tak k tomu dostaneš vodu zadarmo. No, takže to sme hovoril. No, každopádne, ja hodnotím 4 z 5 nožov. Geniálne, ale mohla byť ešte viacej teplá, kebyže viacej teplá, tak... Hej, no bola trošku taká chladná. Ale som si všimol, že bolo teplé. Za 3 € jednotka. Čo som si všimol, že bolo teplé dosť, bol
ten pult, by som dával peniaze. By som tam popal troška ruku. Dobre, vidíme sa pri ďalšom. A ten wow je taký hodne teplý ešte. Ešte do tohto videa zakomponujem kúpovanie darčeku pre pančelku Nemčinárku. Viete čo? Ideme kúpiť darček do Tedy. Dúfame, že tam bude taká kalkulačka. Hej, bude stopať, kámo, tam budú dúfam, že tam budú nejaké debily. Máme vybrať darček pre pani učiteľku. Začína nakupovanie gastronomie v Tesku. Tesku. Pán Samuel. Si to môžeme kúpiť Nie, nemôžeme. Toto je tá dobrá voda. Že vraj nie. Čo nie? No, že tam musíš nejaký doklad totožnosti, alebo čo. Akože keď chceš kúpovať alkohol. Kúpiš aj mne. Cherry? Nie cherry, proste nejakú. Nejakú kolu? No. Dobre. Yes. Maroš. Miro. Nie tu Valo? Dušan. Erik. Ja pozriem tiež tie mená. Zvaďaka, toto je pre vás. Pozri na tento feminizmus, že grobos. Vidíš, feminizmus. A Matej. Fuj, Šimečka. Matúš, Matej. Dobíjaš penis. Marcela. Miro. Fuj, Šimečka. Barbara, Vojtech, Majka, Roman, Matúš. Pečner. Matúš, je to pre teba. Počkaj, počkaj. Nie je to niekdy Samuel? Ani to nie Pečner. Tam je zase Zuzana. Zuzka. Adrián. Zoltán. Ja si kúpim Maroša. Beriem si vás, pančelka, vytvárna. No teda nie je vás, ale s vašim menom. Radšej tam není. Čo si bereš ty, Paťo? Zoberiem si La Parmesan. Tu není, že parmežan, to je, že le parmežan. To dnes potom máš iba kartou. Aha. To sa možno, že dá aj normálne. Aha, dobre. Tak platím boli. Počkaj, nemáš tu upcard náhodou? Chceš to sem? Tam. Alebo on to môže papať Valo. Ideš. On tak Valo. Píp. Asi do toho spodného. Nemôžem zaplatiť. Bože môj. Ja som myslel, že vy sa tam už platí. On by mi to ukradol. Plač. Toto daj. A dám ti Valo. Už nie iba 4,2 centy, ale 4,2 Asi chcem. Peťo, ty ušetrených 2 centy. Ja som preplatil 2 centy, ty ušetril 2 centy. Čiže ja som tady platil tiež 5,98 a ty to 4. Teraz si to mám toto... No, ty si to ogápal. Ja som to... Čiže tam to strkáš, ak takéto hore. Však hore, však tam to strkám aj. Píp. Spíš sa snaží dohovoriť s týmto. Touto mašinou kapitalistickou. Kurva, áno, je to kapitalistická. Dobre. A ideme dopreč. Daj mi Andreus. Presne, bože, toto je segment, menuje, že socialisti sa No, poďte všetci, aby som to mohol naraz. Ja, to takto funguje. Rýchlo. Poďme teraz do toho Tedy. Počúvajte, tento segment, čo bol pred chvíľou, to bol, že socializmus versus kapitalizmus. Dobrý. Máte také tie modelky? Áno. Jak funguje vlastne? Tak tlačí tu. Chcete skúsiť? No, a jak to ale funguje? Čiže ja vás navoňam, dajte Áno, dobre. takto zo spodu, takto. Po 5 rokoch sprch. No fuj. Sa nedá toto. Ideme preč, to je hnusné. Ale pekne nie. Nebolo dobré. Peťo, ty si home. To je geniálne. Čierne. Už je to predražené. Nie.
No, černá je geniálna. Že kradne. Ty sa mení, vieš. A tak potom niečo to nebude, že by bolo túto. Tak sa opýtajme. A čo toto? Či to nie je čierny? Počkaj. Á, to je zelená. Píp. Ja som fakt Tak sa... Ja to poviem spýtať. Tam ide. Tam sa poviem spýtať sa. Počkaj, ešte rýchlo review tohoto. No. Ako hodnotíš cherry? Ja nevidím moc rozdiel medzi normálnou. No. Ale je to trochu lepšie. Oni testovali voňavky tu. Áno. My sme národní testery. My sme teraz chlapci v tranzícii, viete. Toto je čierne? Takéto? Alebo... Takéto? Môžem sa opýtať, čo je najlacnejšie? Tu mi to nekradlo. 99. Áno. Poďte ti podržite. Áno. To sú zlatý ceny. My sme babi, my sme lesby. Ďakujeme. Dovidenia. Môj Bože, ja som niečo zbalil? Ja si inak pomedzeríte sa bojím. Pardon, dovidenia. Čo, poviem sa toto pozrieť. Preskúmavačka základnej umeleckej školy. Však tu nám možno bude hneď náš miláč. Áno, Durex. Nie je to Durex náhodou? To je nechoj východ. Tu je nejaké krátke. Ježiš, vodka. A počkaj, toto ináč sa mi zdá, že je tá istá pičarina, čo mi dáva, čo nám mali odložiť. Ináč zober to, lebo to tátko môj môže tak mať. Zuškarola podivného. Čo? To je padivého. Píp. To je skutočne podivného. Vlasová kozmetika, Peťo. Peťo, tu máš vlasovú kozmetiku. Jessins, aha, áno. To si inside. Toto bude tak celkom vypadať, ako ty robíš. Že toto je update. Cítim tam už cherry. To je dobré. Sam si to tam cítil? Ja nemám cherry. Ty si nemal cherry? Nie, ja mám normálne. Paťo, ty si mal normálnu tiež? Bože, ja som to... Bože, Paťo. O môj Bože, to je geniálne. Píp. Ty si kúpil niečo tam? Nie. Tak kúp si toto. Jediné, kebyže si aj ty. Ale bože, mohli by sme si kúpiť rovnaké. Ja chcem aj toto kúpiť. Či skúsiť. XXL tam nemajú? Samo, XXL tam nemajú? Asi nie. Ale ja si sem tedy na tam niečo dočak. Čo? Ja si sem tam niečo Jaj, so, nevadí. Nie, fakt, ale neotváraj. Dobre. Peťo, poď so mnou, ja ti to dovolím. To je privátne. Toto si oprem. Kurva, pole! Negri! Kde ste do piče? Máte tu pole! Dobre, stačí. Dobre, Peťo, to nevyšiel.